Otmilo sa, už ma zvalené. Hovorili mi, že sama si ma nájde, ja už ju nehľadám, už sa mi nechce. Vítaj, zdravím ťa pri ďalšom videu, tentokrát to bude trochu iné video. Bude to kompilácia alebo zostrih z môjho streamu a touto cestou by som chcel nájsť nejakého editora, ktorý by mi editoval tieto zostrihy z YouTube, nejaký funny edit, hej? No to bolo zvláštne, lebo teraz mám vlastne strihača, Komet, ahoj. No a vtedy som nemal strihača, vtedy to bolo dosť zvláštnejšie. Normálne toto. Je to totálne kyselé. Kokos, tu za slnko vyliezlo.